Cieľom projektu Leonardo Program bolo priniesť žiakom aj iné, netradičné pohľady na známe témy. Jednou z takýchto tém boli záhrady. Žiakom sme predstavili princíp prírodných alebo tiež permakultúrnych záhrad. V takejto záhrade má každá rastlina a každý prvok svoj význam. Všetky záhradné prvky sa navzájom ovplyvňujú a ich výber a umiestnenie má preto dôležitú úlohu. Počas stáže sme navštívili prírodnú záhradu v Brne, kde sme žiakom predstavili princípy ich budovania a fungovania. Na chvíľu sa potom stali záhradnými architektami a vyskúšali si navrhnutie prírodnej záhrady. Tvorbu prírodnej záhrady si žiaci vyskúšali aj prakticky. Vybudovali vyvýšený záhon opletený vrbovým prútím, upravili staršie a vysadili nové rastliny.